Ďakujem vám veľmi pekne. Dovolte povedať len pár slov, pretože je to zbytočné rozprávať. V tomto divadle som si užil aj batôštek svetskej slávy, aj za dva vozy poľnej trávy a zahral som všeličo možné. Keď som v 69. roku, bude to pomaly 50 rokov, sa neúspešne pokúšal o vstup na Vysokú školu muzických umení, nevzali ma tam pre moju farbu hlasu, pre slabý hlas, pre nedostatok talentu v speve a také ďalej. A ja som mal tú drzosť, že som si povedal, ja budem ako Štefánik, ja sa prebijem, lebo sa prebiť chcem. A tak som dnes tu a ďakujem vám, že ste mali tú trpezlivosť a 43 rokov ste ma trpeli na tomto javisku. Ďakujem vám.